My U21 v Trenčine sú za nami. Mesto obstálo výborne. Majstrovstvá Európy do 21 rokov v Trenčíne sú úspešne za nami. Mesto zvládlo organizáciu bez väčších problémov. Fanúšikovia si pochvalovali atmosféru aj športový zážitok. Turnaj prilákal pozornosť návštevníkov z celého Slovenska aj zo zahraničia a ukázal, že Trenčín má čo ponúknuť. Nie len futbalovo, ale aj ako moderné a pohostinné mesto. Pre Trenčín to bola výborná reprezentácia a pozitívna bodka za významným športovým podujatím. Leto sa v Trenčine oficiálne začína. Už v piatok 20. júna otvára mestské kúpalisko svoje brány. Bazény sú napustené, tobogany pripravené a slnko nesklamalo. Kúpalisko bude otvorené denne od 10:00 do 20:00, v pondelky od poludnia. Návštevníkov čaká oddych aj zábava. Plavecký bazén, detské atrakcie, športoviská a aj niečo dobré pod zub. Kto má chuť schladiť sa a stráviť deň na slnku, ten má ideálnu príležitosť. Letná sezóna v Trenčine je tu. Prines si plavky, opaľovací krém a dobrú náladu. Nemocnica v Trenčine upozorňuje na možnosť využiť zadný vjazd do areálu. Ide o alternatívnu trasu, ktorá môže uľahčiť prístup pacientom, návštevám aj sanitkám v čase dopravných špičiek. Vjazd je dostupný zo zadnej strany nemocničného areálu, stačí sledovať značenie. Opatrenie má zlepšiť priechodnosť a komfort pri vstupe do nemocnice. Na cyklotrase medzi Trenčianskou Teplou a Trenčianskými Teplicami pribudol obnovený kríž pod vrchom Dedovec. Nachádza sa priamo pri lesnom úseku trasy a je ľahko prístupný pre cyklistov aj peších. Okolie je upravené s lavičkami a krásnym výhľadom. Ideálne miesto na krátku zastávku, načerpanie energie alebo tichú chvíľku. Ak plánujete výlet v okolí Trenčína, táto trasa je výbornou voľbou. Google Maps auto v Trenčine. V Trenčine sa opäť objavilo auto Google Street View. Zachytáva nové zábery ulic, ktoré čoskoro uvidíte v mapách. Ak ho stretnete, usmejte sa. Ste na mape. Máte tip na zaujímavú udalosť či miesto v regióne? Napíšte nám, radi ho zaradíme do ďalších videí.